Nové video z Minecraftu a teda druhý diel vlastne, čo natáčame s našou sestrou Paulinkou. Ahojte. Dobre, v minulom diele ste videli a určite ho tam aj budete vidieť a dúfam, že ste ho videli. No a určite dajte tam aj like, aj na toto video, aj na hento. No a... Pokračujeme. To hej, no. Tak môžeme sa asi pozrieť, či už vonku je dom. Počúvaj, že sú tam zombie, že uvidíme. Aha. Prší. Tak nie. Čo budeme teraz robiť? Tuto. Ajaj. Čo teraz budeme robiť? Máme stack kameňa. Na čo? A ešte tu máme nejaký. Z toho si potom môžeme postaviť dom kamenný, čiže podľa mňa to je, ale na čo máme 2 stacky kameňa? Nemáme 2 stacky kameňa, iba Máme. jeden a... Tuto a tuto. 2. Nevidíš? Aha, fakt. No vidíš. A toto ešte stále tá súrová meď, ktoré si môžeme vyrobiť. Neviem. No. Máme už, máme aj krvstolité, na čo to nemáme? Či aký krvstolité? Naozaj by sme potrebovali ten deň, aby sme mohli ísť. To hej, keby som teraz mohol premeniť ako deň, len to sa zrejme dá iba v tvorivosti. Hej, no to sa to nedá. No to je škoda. Už máme stále málo hapek. Potrebujeme viacej týchto. Tu je toto. Mal by si sa najesť. Mal. Podľa mňa aj z toho mesa. Z tej varnej bareniny, poviem to, čo sme si vybrali. Na! Potrebujem. Musíš mať doplná. Už mám doplno. Vidíš? No tak to sa ti doplní. No, už mi tam pribudlo, ne? Pribúda. Hej, pribúda, okej. Skúsim sa to vyťažiť, No, to už mám vyťaž. toho 24 a aj za 5 bude dačo. Nevadí, tak zober krompáč a ťaž. Len my nemáme schopnejší krompač ako ten kameň. Dobre. Tým to budeš vyťažiť. Viem, ale nechce sa. 2 nám rovno padli, tam nám padlo veľa viacej a tam ešte viacej. Neviem, na čo to je, ale dobre. Včera sme to už zisťovali, či minulé, teda, ako včera. Aj tu budú? No, tak to už nie sú. Z druhého boku, ani tu už nie sú hore. Aj tam. Dobre, to je všetko. Koľko ich tak máme? Pozriem sa do inventáru. 34. Dá. Kde je tam? To vlastne zablokujem. To je divné, že najprv sa kameň rodí takto a potom, keď to zase poslám, tak je takto. No. Na čo máme? Budeme mať hlinovo kameny. Dom asi. Ja musím ísť pozabíjať tie príšery. No ale minulé ten akčný, vieš čo bol, čo ma tam zabil ten zombík, čo som mal kvôli nemu tú helmu. No, len je už strašne rozbitá. Ako to väčšinou býva. Teraz tu musíme čakať, to je také nudné. Už mi to prešlo. A zase nám chýba hunger bar. Tak ešte si dáme. Rovno tie 2 nám postačia. No už mám celý. Ja, tak máme príbudnú všetky hapa. No, skús sa pozrieť. No už Si tam také okienky, nech sa môžeme stále pozrieť, lebo stadiaľ ťa zombík nenapadne. No, tak ale pavúci. No, tak potom rýchlo zabijeme ho. Alebo to zastavíme. Keby som mal teraz sklo, ale my máme iba jednu vlnu a nemáme na posteľ. A stále ani tuto nemáme na posteľ. Naša priorita bude zabiť teraz ovce na posteľ a postaviť si dom. Len žiadne ovce v tomto svete som nevidela. Jedna jediná a hnedá ovca. Určite budú. A hnedá vlna tu je, lebo som sa hnedú ovce. Máme niečo vypečené? Nie. Kto si toto vypiec? Máme si vstup? Medený ingot. Na čo by nám bol? Nie, tak uvidíš potom z toho, čo môžeš robiť. Tu počkajte. No zavri, lebo však nejaký skeleton strieľa. On to sa nedá to. To by som iba skončil video. Nedá. Dobre. OK. Dobre, tak sa to dá.
OK. Ukáž, sa vyčasilo. Stále prší. Už sa vyčasilo, stále prší. Takže skratím stále môžu voľne pobehať. Tam by som veľmi nestala, lebo spadneš dole a... No, dneska pôjdeme, tam budeme musieť ísť na takéto železo a takéto vzácne veci. Nemáme žiadne ceny. Najskôr si postav dom, podľa mňa. To asi hej, lebo... A až potom, no. A posteľ hlavne, lebo aby si sa, vieš, spánoval zase toto. Aby ťa to nedalo niekde... Lebo to neznášam. Do keľu, To vždy, že proste si postavím a nakoniec... No, veď to. Kde som? To je priorita posteľ. Hej, no. Tu by som asi mohla dať sem, len furt prší. To je také otravné. Neznášam pršanie, keďže u nás v Bratislave prší. To je také otravné. To je také nudné video. Čo mám teraz robiť, akože? Shit. Čau. Tak nakúkol. Si ho mohol zabiť aj cez okienko, aby si neublížil. Kúky. Nedočiahnem na neho. Pani. Zabil som ho. Či? Áno. Takže my sme tam môže aj skeleton aj pavúk vyliesť. Vieš čo, skúsim sa podkopať po zem. Asi. Skús, možno tam nájdeš nejaké železo alebo niečo. Ale čím by som vyťažil? Aha, kamenným sa dá. Kamenným sa dá. Fakt? Áno. Aha, neviem, Minecraft. A tu máme stack hlíny, ktorý si asi vyberáme. Miesto týchto dvoch. Ajaj. Len dobre, že som si tu zobral tie fakly. Musíme ísť úplne hlboko, tam budú aj diamanty. Len to asi nepotrebujeme lepšie. No. A keď to bude dostatočne nízko, mohol si vyrobiť rebrík, inak to by bolo potom rýchlejšie hore. Ale tak aj tou hlinou si dostaneš. Môže aj tým kameňom, no. Tým kameňom. Zlato! Pozri, ale to nemôžeš, pozor, to neťaž teraz. To teraz nie, lebo to nemôžeš, to si tam ale nechaj. Hej. To si už dosť nízko, tak môžeš ísť podľa mňa do inej strany, nejak do uličky by som ja išla. Počkaj. Si fakt úvodné. Ja. Až napríklad túto, takto by som teraz išla, že vieš, takto si urobila takú chodbičku, ale to zlato neťaž, lebo to... Hej, to mi nepôjde, to... A diamanty som to raz našiel. Skúsim, či bude aj vedľa. No. Toto. OK, nič. To je iba taká jedna kuska. No tak ale urob takú uličku a tam sa niekde dostaneš ku... No, zlato, ďalšie. To je dobré znamenie. Aj tu bude ďalšie zlato. Môžeme nakrampať. Jočku, už není. Tu to bude. Či? No, hľadím to. To je len také kolečko. Hľadáme zlato. Je to isté. Tak nenašiel som nič. Ale rob ďalej chodbičku, tak podľa mňa sa takto? dostaneš ku stredu. No? Skúsim takto. Ku železu. Neskrátime toto. Dobre, že som si zobrala toto, ale zase nám to tu chýba. Pozor, lebo to ťa zavalí. Čo? To je taký ten štrek, že... Jaj, pozor. No, tak hlavne to neprekop. Dobre. Keby tam stojíš, tak by ťa to zabilo. No, by som sa zadusil. A, čo to je? Flint and steel. Dobre. No, vidíš, dobre, to budeš mať na podpalenie. Teda flint. Nie steel. To je ešte škoda, ale... Ja to padá za štrku flint, hej, no. To je tá tekutá hlina, ktorá mi úplne na nič. Tuto budú tieto blbosti, to sú diamanty. Ďalší flint, jasné, že... To už nebaví. Je to stále ten štrk. Aha, som slopý. Mňa to nebaví. Stopníme to video. Na chvíľu to stopneme.
No, nič sme po dlhom hľadaní nenašli, takže sa vykopávam zase späť. Ideme sa pozrieť, aká je situácia vonku. Vonku podľa mňa už bude vyčasené. Zase? Ja som to prekopal, ja som to zase prenechal. Ja som taký debíl. Prečo? Ja som to mal zostať. Nevadí. Keby som to mal TNT, tak som to tak zakopal. A teraz som si zbytočne minul krompáče. Enderman? Sa ti tu chce spávnuť, no. Ale to som jasne nespávnil. Tu by musel mať viacej priestoru. No. Takže OK. Si dáme crafting table, aby sme to mali blízko, vieš. Zase nám chýba hunger bar. Už máš posledné mäso. A ešte sa mi zdá, že mám nejaké... Tak nemám, ale môžem sa užívať aj z toho. Ale to by bolo zle zase. Čo si máme ísť vykraftiť? Toto nový krompáč. Len... My nemáme žiadne drevo a... My už nemáme na jednu chuť. Pokiaľ bude stále pršať, tak musíš ísť von aj tak. To hej. Lebo... To by bolo trochu divné. Ale môžeme si vykraftiť aj niečo iné. Môžeme si vykraftiť niečo iné z kameňa, na čo nebudem potrebovať tyčky. Môžem mať aj takéto super vecičky. Kokos 25 pecí si môžem vykraftiť. A jednu dubovú pritlačnú dosku. Akurát. Vieš čo, poďme kopať ďalej. Možno dačo nájdeme aj tak. Dobre, tu máme tú hlinu, len ja som úplne zavedla, že nemám ten krompáč. No veď nevadí, tak poď. Vieš čo, musím ísť von. Teraz musím... meč do ruky, či nemáš meč? Nemám, mám iba kameňu, lebo meč, podľa mňa sekera je lepšie ako meč. Takže zober aspoň sekeru do ruky a... Tuto. No, a nech už môžeš, ale teraz je fakt, že noc. Ale už prestalo pršať, takže vlastne keď už... Shit, nechceme ďalšiu helmu zlatú. Som mŕtvý. Nechcem stratiť všetky. Nie! Čo ťa udiera? Pomoc! Čo do teba strieľa? Choď rýchlo domov, ukáž. Pomoc! Ja som mŕtvý. Rýchlo! Nie. Ja som mŕtvy. My sme mŕtvi. Nie! Tak... Ja som ho nevidela, že kde je. Nie. Tak daj, že objaviť sa znovu, možno sme niekde blízko, nie? No, určite. Ale zase mali dobré veci. No tak si poďme po ne. Ale prečo? Akurát cez noc, teraz sa musím niekde zastavať. Ukáž. Nechcem byť zase mŕtvy. Týmto sa si videla, aby sa malo končiť. Aha, to sú zombíky. Zombíci teda so zlatou helmou, tak toho zabijeme, aby sme získali helmu. No tak ale to len tak ľahko nezabijeme. Ale proste musím potom naťažiť ešte drevo. A celé od začiatku to bude... Ale tá helma zase je taká do ničenia, lebo sme ho doničili už my. A prečo sme zase zúri? My sme mali ten... No zase zabijú? No. Počkaj! Bože, to jedno už sme aj tak zomreli. To je také... Táto hra je taká divná. Ja si idem naťažiť drevo. A hotovo. Zase? Pašák! Čo robíš? Bum! Bum! Ja ťa zabijem. Ja sa nebudem s tebou babrúškať. Ja ťa zabijem. Ha! Jeden je dole. Čo? Ja som zabil obi dvoch už. No vidíš, ak si šikovný, super. Tak si ja môžem rovno dať na helmu a teraz si konečne v kľude si môžem vyťažiť drevo. Len to nechcem zarieknúť. Skazené meso prvý ten. Skvelé. Teda zlatá helma. A prečo sme zúri? Si sme zúri? Ale neviem, čo sme.
Rýchlo naťažiť drevko. Toto je také hrozné. Oni nám tie veci môžu zobrať. Tú zlotu nám môže zobrať. Vykraštiť najhlavnejšie veci, čo je tie dosky z dreva. Bum. Myslíš, že vyhráme ten Minecraft vôbec? Neviem, pochybujem. To aj ja. Aké si vykraftíme nástroje najprv? To je najhlavnejšie. Dobre. Dáme si jeden krompáč a jednu sekerku zase. Si môžeme. Poď. Ach jaj, toto video není moc dobré. Ale zase môžem si ísť naťažiť kameň. Tam už pavúčik, kúkaj na tie červené. On sa portol. Hej. Oni sa tu dva portli, teraz tam sa objavili. Teraz ich tam dali z týchto skeletonov. Videli ste to? Crazy. Musím si postaviť dom. No to si potrebujem trochu viacej dreva. Idem sa pozrieť do niečoho, kde nájdeme kameňa. Vieš čo, radšej sa rýchlo zastavme, ale musíme nájsť ovce. Tu zase nikde nie sú ovce. Vieš čo, my si musíme stiahnuť asi nový toto žiadne ovce neviem nájsť. Keby sme našli teraz nejakú dedinu, to by bolo úplne super. To by bolo ideálne, no. Tam máme aj drevo, tam sme aj bezpečili, aby sme mohli nejakého dedinčana vyhnať, aby sme si zobrali posteľ. Neboli sme náhodou tuto? Áno, tu sme boli. Tam už nám to okupujú, henty. Tu sme boli, ne? No, asi hej. Či? Áno, hento si viete, to nie je. Hento, to sme naši. Hej. No, tak choď si povedz, si vidíš. Len trochu sa toho bojím. Oj. Vieš čo, ja idem radšej sem. Už si zobral veci, pozri. Nie. Kde, čo máš toto? Ahoj. Tam je ten zmrdek. Zamuruj sa rýchlo niečím. Ako? Nemám ničím. Drevo. Potom si ho vyťažíš naspäť. Aha, už začína byť deň. Oj. Takže on pekne zomre. Tak ale radšej sa schovám za toto, aby mi tam nikto nemohol toto zabiť. Lebo potrebujeme nejakú faklu. Čo keby som teraz vybehol? Už deň. Či? Už deň? Jo. No, vidíš. My sme to neprehrali. Takže ešte sa vlastne všetko vrátilo späť. Či? Si tu mám kam máš? Není tu. Som šťastný, úplne. Som šťastný ako bocha. Pomoc, ja som debil zase. Ja som taký debil. Nehovor tak. Počkaj, zabij ho. Ako? Neviem. Zastavím sa. Nie. Ako nie? To mi nepomôže. Sekeru zober do ruky. Torky. Nemám už nič. Kameň. No, ešte creeper ti tam buchne. Tam bol dole. Sekeru zober si do ruky. Nemám sekeru. Mám. Čo mám? Toto. Postaviť. No teraz Aj, rýchlo. Ne. Bum! Padaj. Som mŕtvy. Nevie trafiť. Ale nemôžeš byť zastávaný väčšine, musíš ho zabiť, musíš sa odtiaľ nejako dostať. Lebo tuto sa budú stále spawnovať príšery, lebo tam je tma, vieš, v tej... Ja mám toto klápe, kokos si myslíš vážne. To si dám radšej to skazené mäso. Musím byť zastavený. Inak nemôžem žiť. Dobre. Máme všetky zbrane. Aspoň, že som zobral tie torčky, inak inšie nemáme. Tie torčky, dobre, že som ich zobral, lebo... Aha, živíme sa mesom, čo máme týmto, a teraz keď čo mám toto. 1 HPčko máme. To myslíš vážne?
Tá čiapka nás zachránila. Tá nás zachránila. Čiže helmačka, jak to bola. Toto bolo také napínavé. Zase ako s tým zombikom. Podľa mňa to bolo napínavé. Dobre, sme v pohode. Asi. Teraz sa musím zase... Tuto je vonka? Ale ten mal helmu, to znamená, že... Ten nám nepomôže. Ten mal helmu vlastne. To je problém trochu, vieš prečo? Lebo keďže on mal helmu, tak... A teraz jak sa akože odtiaľ vykopeš? Tak aspoň do druhej strany kop, nech vidíš akoby tam na svetlo. Lebo nemôžeš byť zastavený. Ale ja tu mám jedno... No tak musíš sa práve preto odtiaľ dostať, získať si nejakú potravu a... No a ale ja mám jedno hápko a to by, keby som vyšiel von, tak ten má zlatú helmu. Na druhú stranu poď preto. Áno, tak ale to má zlatú helmu, ten skôr to na jeho to... Na druhú stranu sa mu vyhneš, sa prekop. No ale ako? Skúsim sem, dobre. Tam sa portol z neba spadol. Videla si to? Z neba spadol takto zobík. No, ukáž. Tu sa zastávaj. Čo mám robiť? Nie som dobrý Minecrafták. Ja neviem, ale Minecraft proste. Ale čo by si nevedel? Ty si na to odborníčka. Ja to neviem. Aby si teraz našli niečo dobré. Mám nejaké kamene? Koľko mám kameňov? Potrebujem tyčky. Ono sa nehýluje. No jasné, keď máme skazené meso. Sa nemáme čím uživiť. Si rozhodím čom. Stopneme to. Počkaj, veď už sa vykopeme von. Hej, dobre. Viete čo, toto ich asi nevedia ako pozerať, tak radšej to nás stopneme. To sme len tak nakrátko toto dali, aby ste sa nemuseli pozerať. Teda nechcem, že by ste sa nemali, ale len na čo by ste sa... Toto je naše? Tam je creeprík a my musíme nájsť ovcu. A tam je už skeleton, ktorý ma zabije. Teraz neviem, ako máme nájsť nejaké drevo normálne. Nechcem tú brezu ani vidieť, lebo tá je veľmi naprd. Musíme v prvom rade nájsť nejaké zviera. Zviera, hlavne. A bolo by dobrá ovca, hlavne. Od stadia by mi padla aj vlna, aj toto. Dobre, máme tyčky. A radšej z tohto miesta utekám, nemám som dobrý pocit. Už ma tu zabili aj... skoro ma tu zabili. On ešte videl, už sme sa zabili. Prosím, nech to je niečo. No, prosím, nech to je nejaká ovca. Je to nejaká ovca. Nejaká ovca. Ovečka, pí. Kde si? Na čo by som volala pí. Prosím, väznica. No? Vidíš nejakú väznicu? Nie. Nevidím. Vidím tam sliepku. Sliepka! Poď sem, neunikaj. Nie, hej, stoj. Dávaj, jedlo, dve. Brutál. Rýchlo zabij. Aj ten hríbik môžeš zoťať v slobode polievka. Jo, a tam je aj vlk. To zabijeme? To je ten, čo sme ho videli, pamätáš? Tuto si môžeme naťažiť, toto nie je? To je dobrá baňa. To je dobrá. To bola priepasť, to nie je dobré. Len to, tam som nenašiel ani asi diamanty. Len to si tam asi nebudem označovať, lebo prejsť tu. Ja chcem sa pohrávať trochu v lese. A ja si vlastne to jedlo aj musím dať, lebo...
Môžem zjesť aj hríb? Rovno si dáme surovú sliepku. Neviem, či surovú, ale dobre. Prosím, nech mi to pridá niečo. Hunger bar to pridalo. Pol srdiečka to pridalo. Jo! No tak veľmi trochu. Čo to je? Čo to tam je? Vlna! No, vidíš, super. Rýchlo zabij. Vlna. Ale vlna. Práve, že už taká, že normálna. Niekto... No, zombík musel zabiť. Nie, tento vlk podľa mňa roztrhal. Aha, dobré. Máme aj nejakú inú vlnu? Ja som nepozbieral tu predtým, čo bola vlna. Shit. Čiže začíname úplne od znova. Tu je kopu vlkov v tomto lese. Taký divný les. Ja sa vlastne vraciam iba do kolečka, tak neviem, čo to je. Idem poputovať sem, lebo na tých prázdnych miestach, na výhľadoch bývajú väznice. Či ja už hovorím po česky, či aj neviem, ak sa to už hovorí. No, aj toto môže byť dobrá baňa, či to je tá istá. Viete, poďme sa tam pozrieť, len fakle. A urobme si hlavne aj tú kamennú. Máme kamene? Dobre. Sme v bezpečí, sa mi zdá teraz. Teraz by nás nemohli len tak vyhúknúť niekto. OK. Vykraftíme. Sme v bezpečí. OK. Styky som zabudol vykraftiť. Styky. Palice. Jo! A bereme si už aj krumpáčik. Sekerko. Jeden. Krumpáč, jo! Je to tam. Toto už dobijeme, tento drevený krumpáč by sme aj mohli už vybiť. Toto už vybijeme na tomto. OK, už nemáme. Vybil som, no dobre. Henteho som sa aj potreboval zbaviť. Si pripravená ísť do bane? Ktorú skúsime? Nechceš si radšej najskôr postaviť dom, keď ťa zase zabijú biome? Ja som taký debilko. Môžeš ísť do bane so všetkými vecami. To je pravda, hej. Zombík? Aj skeleton? Čo tam robia? Trhaj. On už po mne strieľa. Som mŕtvý. Tak nie som. Rýchlo. Kúkaj. Tak schováme sa do bane. Sliepka, ale nemám na teba čas. Nemám na čas na sliepku. Tu bude tá dedina, vieš ktorá. Čo? Pozri sa, čo to je. No, to neviem, čo je zač. To poznáš, čo sú tie... Môžem to zabiť, čo mi to padne. To je ten, vieš, to je next to. Skús to zabiť, či mi z toho niečo padne. Neviem, či to niečo z toho padne. No, skúsim. To je ten hemúr, či jak sa to volá. Jaj. Či nie hemúr. Lemúr. Nie, lemúr to není, ten by bol na strome. A to ani v Minecrafte sa mi zdá, že ani není. Neviem, jak sa to volá. Ten... Čo taký divný, neviem aký. Na čo ho zabijam týmto? Ja ho zabijam sekerkou. On má strašne veľkú odolnosť, keďže je to v tom jeho vaku. Zabil som ho? Padlo mi z neho niečo? Na čo som ho zabil, keď mi z neho nič nepadlo? A padlo mi z neho niečo. Má surovú baraninu. Tak to si rýchlo dám. Ale dá sa, že už ide zase noc. Ide noc. Teraz musím nájsť rýchlo dedinku. Lama! Moje najväčšie šťastie. Asi. Lama. OK. Zabijeme rýchlo lamu. Ale môžeme na ňu aj vysadnúť. Pozri sa. Aj. Bežíme. Ja som mŕtvy. Rýchlo. Strhaj. Pauli! Pomoc! No. Pomoc! Keď máš dosť vecí na dom. Torky. Hlavne sa na ňo nepozeraj, on ti nič neurobí. Čakaj. Tak si urob dom. Nemôžem, ako už za mnou uteká skeleton. Či je to utopenec? Tam creeper. Ježišmária.
Ne, to je Tak divočina. sa pozri sa, tak sa zákop. Rýchlo sa zastaví. Ja som mŕtvý. Tam je už creeper. On vybuchuje. No. Nie, čo som robila? No už tak mal si nejaký lepší nápad? Tak Fakt. sa zastávať, ale... A zabil ma zombie. Wow. Týmto aj tento diel končí. Myslím si, že tento diel bol trošku fail, ale v budúcom diele aspoň budeme vedieť, Aj! čo môžeme urobiť A lepšie. radšej už nebudeme robiť druhý, tretí diel. To by bolo už podľa príliš divne. Takže zabijem tohto zombika a končí sa video, OK? Bum! Teraz ideme fight proti zombikovi. Hráč, zombie. A? Je Zuri. Zuri! No, dostáva na benžu. Nestíham, a? Zabil som ho. Konec. Čus.